Dúfam, že vidíte moju obrazovku, že sa mi to podarilo. Fajn, super. Michal mi dáva znamenie, že je to OK. Zatiaľ som počul fantastické prednášky, fantastické prezentácie, hlavne teda s tými najmenšími geniálne. A teraz ja by som chcel niečo povedať, že my, čo už robíme s takými trošku pokročilejšími hráčmi, tak samozrejme nám ide aj o výsledky. Ja tu budem hovoriť viacej tak trošku možno o psychológii, o výsledkoch. Ani nie je tak o moc využívaní týchto online techník. Ja ten tréning ani až tak moc nerozlišujem na online a offline. A aj tých, čo trénujem teraz cez Zoom, tak sa snažím dosť ako pristupovať k ním podobne ako sme, keď sme boli spolu. Samozrejme, tiež mi chýba ten osobný kontakt, ale ako nevidím v tom až taký veľký rozdiel. Takže poďme na to. Podľa mňa, akože tá príprava, ja tam mám, že metodika individuálnej prípravy, rozdeľujem ju na také tri stupne, skoršie hlavne pre trénera, ale zároveň aj pre toho hráča. Čiže najprv nejaký systém porozumenia, čo všetci asi vieme, že musíme vedieť, čo ideme trénovať, ako to ideme trénovať, prečo zrovna takto trénovať, je dôležité tiež vysvetliť, pretože keď hovoríme o nejakej motivácii, keď niektorí tí hráči nevedia, prečo toľko to veľa toho mám robiť, lebo keď vravím, už nám ide o výsledky, tak už to nie je len vyloženie tá zábava, tak potrebujú vedieť aj, prečo sa to tak často opakujú niektoré veci. Ďalší je podľa mňa dôležitý nejaký systém rozmýšľania, čiže formulovať nejaké pravidlá, na základe ktorých sa potom tí hráči riadia počas partie. A potom systém tréningu, ten je asi taký nejaký, že aby nám zautomatizoval tie pravidlá, aby som si ja nemusel hovoriť pri partii, nespomínať si, čo bolo v prvom kroku, čo bolo v druhom kroku, lebo keď sa spýtate hoci akého vyspelého šachistu a poviete mu, ideš ty podľa nejakého algoritmu, každý vám povie, nie. Pozriem sa, vidím, hej, nejakú kombináciu alebo základný plán, hovoríme tomu pozičný cit alebo kombinačné videnie, hej. A nikto vám nepovie, že podľa nejakého algoritmu, ale podľa toho, on skutočne ide každý z nás podľa určitého algoritmu, len už to robíme nevedome. Hej? Už to robíme na nevedomej úrovni, už to nerobíme vedome. Takže ja som si tu dovolil také nejaké porovnanie vedomie a podvedomie. Je to z knihy Asaraf a Smith Odpoveď, takže tie čísla nemusia byť presné, ale samozrejme, že čo ma tam zaujalo na tom je rýchlosť podnetu, čo vidíte, že proste vedomá a nevedomá je ďaleko, ďaleko vyššia, tá podvedomá, teda spracovanie informácií, počet bitov 2000 až 400 miliard je obrovský rozdiel. Kontrola vnímania a správania alebo chovania sa, hej, 2 až 4 % len vedome vnímame, hej. 96 až 98% podľa tejto literatúry nevedome. Takže a ešte dôležité, funkcia vôľová a obslužná, čiže všetko, čo robíme vedome, musíme do toho investovať veľa energie, veľa síl, veľa úsilia, stojí nás to veľa síl. Funkcia podvedomia je skoršie obslužná, čiže robíme to s ľahkosťou, vieme to robiť dlhodobo, takže má to veľký význam. Takže teraz, keby si každý povedal, či chcem robiť niečo vedomé alebo podvedomé, samozrejme by mu prišlo, že je to podvedomie. Je to rýchle, je to s minimum energie, je tam veľká kontrola, tak všetko to tak chcem robiť. Tak ako to tak môžem robiť? Cyklus učenia, toto je prevzaté z neurolingvistického programovania, ale vlastne toto nevysvetľujem deťom, ale tréner by to mal vedieť, že aké sú tam tie štádia. Nevedomá nevedomosť je prvé štádium, keď ani neviem, že niečo neviem. Nie som šachista, niekto mi povie, že keď sa ma spýta, ako ty nájdeš ten ťah správny, a ja mu niečo poviem o forsírovaných ťahoch, a on keďže není šachista, tak ani nevie, čo si má pred tým predstaviť, forsírované ťahy. Keď mu to vysvetlíte, tak má vedomú nevedomosť. Už vie, že niečo také existuje, ale nevie to použiť. Toto nás až tak moc nezaujíma, tieto dve štádia sa dajú veľmi rýchlo prejsť. Tretie štádium už je zaujímavejšie, lebo už sa dá aj kontrolovať. Vedomá vedomosť. Vedomá vedomosť znamená to, že viem, o čo sa jedná, viem to urobiť a viem to urobiť dokonca správne. Hej. Čiže
Viem to urobiť správne, viem to spraviť. Ale rozdiel od tej nevedomej vedomosti je v tom, že tá nevedomosť napriek tomu, že to urobím správne, ešte to urobím aj ďaleko rýchlejšie. A nemusím sa na to špeciálne nejakým spôsobom sústreďovať. Bohužiaľ, mnohokrát my v tréningoch končíme na tejto vedomej vedomosti. To znamená, že my to vieme vysvetliť, my im to vieme dať tým našim hráčom, tým našim žiakom. Oni to presne vedia, keď sa ich spýtate, tak vám odrecitujú poučku a potom si pozriete ich partiu, nepoužívajú to. Hej. Veža na voľný stĺpec a jej, a najmenej aktívna figura a vôbec ich to nezaujíma, niektorá tam stále spí. Proste on má vedomú vedomosť. Keď sa ho opýtate, on vie, čo je to najmenej aktívna figura, ale nemá nevedomú vedomosť. On to automaticky to nerobí. Hej. Takže skúsme sa na to pozrieť, že hovorili sme o tých výsledkoch, že výsledok teda nie je niečo, nejaký stav, ale je nejaký proces, ktorý z niečoho vzniká. Toto môže byť tých rovníc asi viacero, takých tých kníh, čo som prečítal, boli rôzne. Ja som toto zobral od Harv Ekra, jak myslia milionári, myslím si, že, ale že sa to hodí celkom aj na šach. A tá rovnica hovorí, že zažité programy vedú k nejakým myšlienkám a tie vedú k pocitom a tie vedú k činnosti a tie vedú k výsledkom. Hej. Čiže zažité programy, to sú tie zručnosti, alebo môžeme to nazvať návyky, alebo tie nevedomé vedomosti. Hej. Že ja už proste to robím podvedome. A dôležité je na tom to, že keď chcem zmeniť tie výsledky, tak musím zmeniť tie zažité programy. Pokiaľ nezmením tie zažité programy, pokiaľ ja sa tu snažím len nejaké jeho pocity meniť, že ho chlácholím, že mu poviem, to bolo dobré, to je fajn, neboj sa, na budúce budeš hrať lepšie, alebo tak. To ovplyvňuje tie výsledky málo. Ja musím začať od začiatku, tými zažitými programami. Ja musím zistiť, aké on má programy, v čom má problém, hej, keď robí nejak často nejakú chybu. Čo nevie robiť automaticky. Čo možno on aj pozná, keď my sa ho spýtame, ale nemá to zautomatizované. Takže pozriem sa na ten zažitý program alebo ten návyk. A tam toto som si zasa zobral z nejakej takej školy od Nikolaja Jagodina, ktorý má školu Advance. Je to v Rusku, myslím, že v Petrohrade. A on tam má akože zvlášť nadané deti. Berie do tej školy, učí hlavne cudzie jazyky, ale vyučujú už aj matematiku a iné veci a dosahujú ako skvelé výsledky. A teraz preňho je ako prvá vec izolácia nejakého toho návyku. Že v prvom rade ja musím zistiť, alebo ten tréner by mal zistiť, aký ten návyk musí robiť. A izolácia ešte aj znamená, že to už možno aj do tejto intenzity je, že trénujem len túto zručnosť. Hej. Tu často robíme ako chybu, aspoň si ja myslím, a lebo napríklad aj naše školstvo je také, neviem, či to je dobré alebo nie je dobré, ale uvádzajú to napríklad aj niektorí tréneri, ktorí som čítal, že niekto si povie, budem trénovať dve hodiny denne šach. Ale teraz si povie, budem mať tie dve hodiny, si rozdelím takto. Pol hodiny taktika, pol hodiny koncovky a hodinu otvorenia budem študovať. Podľa toho Jagodina je to úplne zlé. Hej. On povie, keď chceme trénovať, tak trénujme najprv taktiku, venujme sa jej určitý čas, dajme tomu 2-3 týždne, zautomatizujme to na určitú úroveň a potom až poďme trebárs na koncovky a tak. Čiže táto izolácia znamená, že mal by som, pokiaľ je to možné, sa venovať len jednej činnosti. Jednej jedinej činnosti a tu dotiahnuť až na tú automatickú činnosť na určitej úrovni. Samozrejme aj tá automatická činnosť má určité úrovne. Hej. Že nejaký proste hráč 2000, dajme tomu Elo, má nejak zautomatizované tie činnosti. Hráč, ktorý je majster FIDE, to má možno inak zautomatizované. Medzinárodný majster ešte možno inak a veľmajster ešte inak. A tam tá svetová špička ešte to má nejak inak zautomatizované. Čiže tam je ešte veľká škála aj v tej automatizácii. Ale proste podľa neho návyk najrychlejšie získame tak, že ho izolujeme, venujeme sa len jednej činnosti, čiže nerobíme naraz veľa činností. Ja to musím asi trošku zrýchliť, lebo by som sa nedostal. Peter mi volal pred chvíľou, ale nemôžem teraz, ja mám prednášky. No a
Teraz by som povedal napríklad ten jednoduchý návyk, nejaký príklad, ako to u nás robíme. Tak je nejaký problém. Takže napríklad forsírované ťahy, napadnutia, čiže medzi forsírované ťahy patria šachy, brania, priame napadnutia, priame hrozby. Ja to mám takto rozdelené, niekto to môže tam mať ešte najprv matové hrozby. A teraz ten tréning je v tom, nájdi všetky forsírované ťahy, takže napríklad tu je to väža F7 a väža F2, tie priame napadnutia teda len hľadáme. Není to napríklad ťah väža F5, síce som napadol pešiaka, ale nemôžem ho získať, je krytý, čiže väčšinovým to vysvetľujem. Keby si bol na ťahu, môžeš urobiť dva ťahy, ako získaš reálne materiálnu výhodu. Väža F2, väža krát B2, reálne som získal strelca. Hej. Potom už je trošku ťažšie diagramy, ktoré nasledujú. Napríklad tu nájsť všetky tie napadnutia už je trošku väčší problém, lebo tu už toho vidím dáma B1, dáma C2, dáma D3, všetko na toho jazdca, hej, dáma B3 na B7. Potom tu mám ťahy ako jazdec G3, hrozím získať jazdca. Mám tu ťahy ako strelec G5, strelec H6. A mám tu ťahy ako F3, D5. Týmto učím nielen teda tie napadnutia, ale aj videnie celej šachovnice. Čiže on vidí, že mám tu od dama B3 až po strelec A6, čiže musím pozerať aj jeden koniec šachovnice, druhý koniec šachovnice. Pomôže mi to v tom, samozrejme, v hľadaní kombinácií. Častokrát pri kombinácii prvý ťah býva aj obeť, takže prečo nie ťah ako strelec G5 pozerať alebo strelec H6. No a kontrola je veľmi jednoduchá pri takýchto veciach. Mám tu napísané jednak riešenia presné a jednak počty. Prečo tie počty? Lebo na začiatku sme si povedali, kto to robí vedome, tak to robí pomaly. A vidíte, že v prvom rade teda kontrolujete správnosť. Správnosť je dôležitá, vtedy má tú vedomú vedomosť. Hej. Vie to spraviť. Ale potom sledujete okrem správnosti ešte rýchlosť. Čiže keď urobíte napríklad súťaž, tak prvorada je správnosť, druhoradé kritérium je rýchlosť. No a keď už ideme na tú rýchlosť, tak potom už mi uvádzajú len počet. Hej. Počet tých napríklad priamých napadnutí 2, 9, 4, 12, 2, 5 a tak ďalej. A teraz ja kontrolujem, či je to správne, môžeme si to pozrieť, keď má niekto nejaké iné čísla, tak si pozrieme diagram, prediskutujeme si, čo tam videl, čo tam nevidel, v čom je problém. Keď vidím, že niekto už tie čísla dáva veľmi rýchlo, hej, a správne, to znamená, že už to má zrejme zautomatizované. Až vtedy má ten návyk zautomatizovaný, nie vtedy, keď to vie urobiť. Potom, čo som vravil, že vytvoriť to pravidlo, takže, no Michal, asi by som mal už aj pomaly končiť, že? Ešte máš 2 minúty, povedzme, že ty, tak kľudne, dobre, poď. Dobre, takže skúsim tie 3 minúty, čiže vytvorím nejaké pravidlo, napríklad, čo hrozí super. A teraz, toto je už ten zložitejší nejaký, proste, zložitejší algoritmus, kde tu mám viacero vecí a teraz tých viacero vecí by som mohol skúsiť na základe tohto robiť, čiže schopnosť najprv určiť tie kľúčové body, ktoré mi pomáhajú v partii, potom schopnosť sústrediť sa na tieto kľúčové body, schopnosť rozpoznať rozptýlenie, to znamená, že som mimo tých kľúčových bodov, že rozmýšľam pri tej partii o niečom úplne inom, ako o čom mám, schopnosť znova sa vrátiť k tomu, v tom momente a schopnosť zostať koncentrovaný behom dlhšej doby. Hej. Veľmi rýchlo ešte by som skočil asi tuto na ten koniec. Riešenie problémov, neurologické úrovne, kde NLP hovorí o tom, že keď vy máte problém, napríklad niekto povie, nechce sa mu moc trénovať, nedbá do tréningu chuť, mali by ste zistiť, na ktorej z týchto úrovní má problém. Čiže možno nevidí v tom zmysel, možno nemá nejaký cieľ, víziu. Identita, rola je druhá vec. Je, možno, že on sa identifikuje s tým, že pre mňa je však zábava. Hej? Čiže musíte zistiť, či on sa identifikuje s tým, že chce byť špičkový šachista alebo dobrý šachista. Hodnoty presvedčenia, aký je bojovník a tak. No, asi budem končiť a potom sú to ešte tie mysle, ktoré som chcel, ale za tých 15 minút to nedokážem všetko zvládnuť. Dobre, myslím si, že aspoň som tak načrtol, ide nám tu hlavne o inšpiráciu a ďakujem za slovo.
Ďakujem veľmi pekne, Milan. Sú to naozaj zaujímavé veci, ak si ich pomenoval. Aj v čete som zliadol nejaké správy, to ešte Stano sa k tomu dostane, ešte možno nejaké otázky, čo boli. A je to téma, o ktorej by sa naozaj dalo dlho hovoriť a možno sa k nej dostaneme aj v rámci nejakého workshopu a diskusie. Stano, máme nejaké otázky na Milana? Prosím ťa pekne k tejto téme. Musí sa unmutnúť. Aha, že na Milana máme len pochvalu od pána Kubíčka, že tú izoláciu činnosti, teda že sa venovať len jednej v určitom čase, takže sa mu to tiež osvedčilo. A potom tu boli poznámky k tomu tej figurkovej školičke. Pán Záruba sa ponúkol, že majú v klube nejakú väčšiu zásobu toho a že je schopný aj ochotný niekoľko z nich poslať na Slovensko. Aj uviedol, že malo by to byť okolo 250 českých korún, to je 10 euro približne. Okay. Takže potom asi už skontaktovať sa priamo, alebo kto by mal záujem. Môže... Áno, áno. Môže... Nechal tam aj mail, takže potom viem, že túto pán Helenin už sa hlásil. Dobre. A možno aj niektorí ďalší. Keď... Dobre, my máme kontakt vlastne na každého z vás, takže pokiaľ by niekto mal takúto potrebu, tak ľudia môžete napísať aj mne a ja vám zazdielam kontakt. Tiež som tu videl otázky, aj Stano odpisoval, že či z toho to bude nejaký záznam. Áno, nahrávame to a potom to zostriháme, bude to trvať nejaký čas. A takisto aj prezentácie, aspoň za seba môžem ešte povedať, že tie prezentácie vám vieme poslať aj v rámci víkendu. Dobre, pokiaľ nie sú ďalšie otázky za Milana, tak ešte raz veľká vďaka za vstup. Na budúci rok to budeme musieť zorganizovať tak, že natiahneme to nejakým spôsobom asi nadlhšie, aby sa tie témy, aj ostatné prednášky, čo boli, dali rozvinúť do väčšej hĺbky, ale jak si správne poznamenal, dnes tu ide hlavne možno o takú inšpiráciu, presne to, čo boli aj vaše očakávania.